Ale chcem teda poukázať na tento článok, ktorý si teda dovolím, toto promo, ktoré v médiách, myslím, že plus jeden deň alebo plus sedmička, teraz neviem, ktoré robili Pavlinke. Dovolím si citovať pre teda ľudí, ktorí možno nevidia úplne blízko. Tak nadpis toho článku bol wow. Pavlinka vytasila v nady. To je ale telo. Pavlinka prezradila, prečo to urobila. Ďalej v tom článku v Perexe, v tom takom podtitule, je napísané doslova, keď zavrete oči, tak máte pocit, že to sú komunistické propagandistické žvásty. Len my sme o pár, teda 10 ročí ďalej a toto sa nehambili takýmto spôsobom Penta odvďačovať Pavlinke za jej služby. No to stále nie je všetko. Najnovšie sa rozhodla zdokonaliť si už i tak slušnú postavu. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Žvásty, blúdy, len aby sa teda zadozučinilo slúžke mafie, slúžke Penty, slúžke Jaroslava Haščáka. Čiže ešte raz, nebol to jeden jediný, boli to stovky PR článkov. Tuto sú iba titulky niektorých, keď si chcete pozrieť. Potom stačí do Google napísať Pavlinka možno v nady, tak vám vybehne rovno v Haščákových médiách desiatky článkov, teda, že jak prezentovali, teda, jaká je ona vlastne sexy. Ja keď som sa ráno zobudil, tak som si pozrel do mobilu, že pozriem sa, o čom sa píše vo svete, alebo na Slovensku, a tam napísané, že neuveríte, čo včera urobila jedna z najkrajších. Tak som naozaj úprimne ako chlap bol zvedavý, teda, že koho považujú teda za jednu z najkrajších. Čuduj sa svete. Zase Pavlinka, zase PR článok od Haščáka. Obyčajná slúžka mafie.